Popradská tanečná skupina Fearless má za sebou úspešnú sezónu. Už 8 rokov reprezentuje naše mesto na mnohých súťažiach. Mesiace driny priniesli svoje ovocie a o tom sme sa presvedčili aj na tohtoročnej záverečnej show. Tanečný klub Fearless Poprad má už okolo 130 členov. Raz do roka sa všetci stretávajú na jednom pódiu. Záverečnú gala show poriadne nabili energiou. Svojim rodinám, priateľom a širokej verejnosti ukázali to, čím počas roka žijú. V priebehu roka vlastne pracujeme najskôr na hip-hopových choreografiách, ktoré sú vlastne pre nás prioritné a im sa venujeme súťažne. A potom pre takú našu zabavu a pre zabavu publika robíme show choreografie. A dnes teda sa nám nazbieralo celkom dosť na gala večer a bolo to 25 choreografií, či už hip-hop alebo show. My, čo sa tomu tak venujeme, tak ja by som povedala, že je to fakt skôr životný štýl ako len hobby. Každý rok prichádzajú noví a noví nadšenci, pre ktorých je tanec zábavou. Ja som živá, tak musela som na nejaký krúžok ísť, tak som skúsila Fearless a ide mi to. Ma to hlavne baví a užívam si tanec a aj vo voľnom čase. Tešia sa z toho, to je to hlavné, majú sa z toho tešiť. Nerobíme teraz vrcholový šport. Venujú sa rôznym štýlom, chalani skôr inklinujú k hip-hopu a breakdancu. A pozrite sa, ako im to skvele ide. Minulý rok sa nám podarilo, teda nášmu b-boyovi sa podarilo prebojovať sa do top trojky sveta. Asi to je pre nás najväčší úspech. A úspechy Fearless zbiera aj v iných štýloch a kategóriách. Mali sme veľa súťaží, darí sa nám to celkom dobre. Počas vlastne roku tanečného 2015-2016 sme získali 25 medailových umiestnení, čo je na takéto mesto veľký, veľký úspech a celkovo máme nejakých už nazbieraných 180 medailových umiestnení za 8 rokov nášho pôsobenia. Tanečníci na sebe makajú počas roka, nielen trénujú, zamestnávajú ich betle a súťaže, ale aj rôzne vystúpenia. Aj pre mesto, aj iné mesta, hociaké stužkové plesy a takto, takže. Vyskúšať si to mohli aj ľudia z publika, kým dospeláci nemali odvahu, deti nezaváhali. Ďalším spestrením gala večera bola speváčka Michaela, zaspievala svoj najnovší singel a vo videoklipe si dokonca zatancovali aj fearlessáčky. V závere večera došlo aj na oceňovanie skokanov roka, ktoré sa už tradične opakuje každý rok. A naozaj to decká posúva ďalej, lebo medzi sebou súťažia superia, že kto bude tým skokanom roka a naozaj na sebe pracujú a tanečné výkony idú len vyššie a vyššie. Asi hej. A som veľmi ráda, že som vyhrala skokana. Toľko z gala večera Fearless Crew. Tanečníkov teraz čakajú prázdniny a táto veľká tanečná rodina sa stretne opäť v septembri.